Priatelia, svet sa zmenil. Dnešné deti narodené po roku 2000 a potom aj tie po roku 2010 majú úplne inak nastavené myslenia a hodnoty ako my ročníky 70-80+. A je to tak správne, lebo svet sa zmenil my s ním. Deti nás prestanú počúvať, keď im povieme, že nás to bolo tak alebo tak. Ich to nezaujíma. Majú svoj svet, svet v prvej rade digitálny. Častokrát vidíme deti spolu zohnuté nad mobilnými stolmi pri stole, majú svoje flow. Našťastie máme tu ľudové školy, umenia, krúžky a všetky možné športové odvetvia a kategórie. Otázka je, či sme v školských osnovách kompletne pripravení na to, aby deti po ukončení štúdia na základných a stredných školách boli schopné konkurovať vyspelému svetu a trhovému kapitalizmu, ktorý sa dnes s takou rýchlosťou mení. Otázka je, či majú dosť hodín telesnej výchovy, cudzích jazykov, ako a či vôbec sa s nimi zaoberá téma etiketa správania v spoločnosti a v neposlednom rade otázka finančnej gramotnosti. Učiteľ a tréner na každej úrovni musí byť autorita a priateľ zároveň pre každého žiaka. Je to nádherné humánne povolanie, ale musí mať aj finančnú motiváciu. Učitelia častokrát vedia viac o deťoch ako ich rodičia, lebo s nimi trávia spolu v škole viac času ako s rodičmi. Tréner na každej úrovni a vo všetkých kategóriách celoročne ukrajuje zo svojho vlastného voľného času. Preto takisto musí mať patričnú finančnú odmenu a nie podpriemernú almužnu. Formuje predsa deti do života vo veľa smeroch. Preto si myslím, že je dôležité sa zaoberať v Národnej rade aj otázkou správne nastavenej výšky mzdy pre učiteľov ako aj trénerov. Túto tému považujem takisto za svoju osobnú prioritu a v prípade úspechu v septembrových voľbách 2023 ju aj ako návrh predložím. S úctou váš kandidát Ivan Pichler.